Dnes sme v situácii, v ktorej všetci hovoria o zdrojoch na planete, hovoria o tom, ako je ohrozený zdroj v oblasti fosilných energetických palív, ropa, plyn, ako musíme odstaviť uhlie, akým problémom sú potraviny a tak ďalej. Je ako keby si nikto neuvedomoval, že otázka zdrojov má dve stránky. Jednak čerpanie zdrojov z prírody a jednak zničenie prírodného prostredia odpadom, ktorý produkuje ľudská civilizácia. Bohužiaľ, tieto dva fenomény spolu priamo úzko súvisia a môžu vytvárať zásadný problém do budúcnosti. Nie je problém vzdialený o 100-200 rokov, ale problém, ktorý nás postihuje už dnes. Stačí sa pozrieť na situáciu svetových oceánov, na vytvorenie obrovských škvrn odpadu, ktoré plávajú na hladine svetových oceánov a systémových dôsledkov, ktoré z toho vyplývajú pre vodu, pre reťazce živočíchov v morskom prostredí a tak ďalej. Vráťme sa k suchej zemi. Voda. Dnes sme v situácii, v ktorej voda naraz prestáva byť dostupná, všade prítomná, ľahko viditeľná a tak ďalej. Naraz zistujeme, že globálne oteplovanie není o zmene priemernej teploty, ale o tom, že dochádza k obrovským horúčavám, obrovským zmenám hydrologických pomerov. Oblasti, ktoré boli predtým zaplavované vodou, sú dnes suché. Iné oblasti, ktoré boli suché, sú zaplavované vodou. V Škandinávii prší o 40% viacej. V iných oblastiach Južnej Ameriky sa zväčšujú suchá. A dnes sa voda stáva kľúčovým faktorom prežitia. Je paradoxné, že na jednej strane vypracovávame analýzy o tom, ako vzrastie priemerná teplota, ale na druhej strane, ako keby sme si neuvedomovali, že mnohé oblasti Európy budú postihnuté suchom, stratou vodných zdrojov, dôsledkami na poľnohospodárstvo. Poľnohospodárstvo, ktoré vďaka horúčavám bude stále viac a viac závislé na zavlažovaní. Ale my pri tom zavlažovaní zavedieme nové ekologické dane, zavedieme nové finančné nároky, ktoré sú na poľnohospodárov, divíme sa, že to nezvládajú a že môže dojsť veľmi ľahko k situácii, v ktorej potraviny sa stávajú kľúčovým strategickým artiklom. Nechcem byť pesimistom a citovať materiály OSN, ktoré hovoria o trojnásobnej gradácii konfliktov budúcnosti. V prvej fáze konflikty o vodu, v druhej fáze konflikty o potraviny a v tretej fáze konflikty o priestor, v ktorom sa bude dať existovať. Vôbec. Nehovoríme o tom, že podľa analýz ukazuje sa, že severná časť Afriky sa mení na púšte, že veľká časť Blízkoho a Stredného východu môže byť zásadným spôsobom zasiahnutá suchami. Južná časť indického subkontinentu, veľká časť Bangladeša, Pakistan a ďalšie krajiny. Znamená to, že voda skutočne bude faktorom prežitia. V Európe samotnej vidíme, ako už dnes je nedostatkom vody ohrozená veľká časť Španielska, Portugalska, Talianska, Grécka, už aj Turecka. Na jednej strane je krásne, že naši turisti chodia na turistické zájazdy na turecké pobrežie, tureckú rivieru, do Grécka, do Talianska a tak ďalej. Ale uvedome si, že už tam začínajú demonstrácie proti prítomnosti turistov, pretože nemajú vodu pre domácich, vlastných. A vezmime si aj Španielsko a Portugalsko v tejto situácii. No a dochádza teda k zaujímavému javu. Na jednej strane tvrdíme, že voda je nesmierne vzácny artikel, jeden z kľúčových surovinových zdrojov budúcnosti. Na druhej strane sa k nej správame stále mačovsky, pretože nechávame ju rýchle otekať, betonujeme korytá, vytvárame betonové priehrady a neuvedomujeme si, že kľúčovým faktorom prírody bolo vždy zotrvanie vody v krajine, kde napršala. Z tohto hľadiska otázka zalesňovania, vytvárania hrádzok, vytvárania prírodných nádrží sa môže stať kľúčovým faktorom udržateľnosti prežitia v priestore a v teréne. Druhým parametrom je, že v rámci zemského plášťa sme objavili materiál, ktorý sa nazýva ringwoodit. Viaže vodu, je to ako keby špongia. Pritom množstvo vody, ktoré je viazané v ringwoodite, je 2,5 až 3 krát väčšie ako všetko množstvo vody v svetových oceánoch. Budeme ho drancovať, lebo už sme vyčerpali to, čo bolo dostupné, alebo sa zamyslíme sami nad sebou a nad civilizáciou a budeme sa snažiť získať maximálnu mieru úspor pri využití tej vody, ktorú poznáme. Ale zatiaľ my kľudne budeme budovať mestá v púšťach, ktoré budú vyžadovať obrovské množstvo vody. Budeme pestovať rastliny, ktoré vyžadujú obrovské množstvo vody. Nebudeme reflektovať zo skutočnosti, že na jednu paradajku potrebujeme 150 až 180 litrov vody. A nebudeme si uvedomovať, že celá industriálna produkcia, tak ako ju vidíme okolo seba, je postavená na vode, ktorá ako keby nemala cenu. Je pravda, že niektoré materiály, minerály a podobne sú rovnako významné. Zoberme vzácne suroviny, bez ktorých nie je možné vytvoriť elektrotechnický priemysel, počítačové systémy a podobne. Ale uvedome si, že bez počítača môžeme byť, ale bez vody neprežijeme.
A keď vezmem do úvahy ďalšiu skutočnosť, že mnohé oblasti produkčné potravín, napríklad predhorie Himalají, stredozápad americký, západné časti Kanady, boli vždy zdrojom potravín pre veľkú časť planéty. A dnes sa mení ich klíma, mení sa systém zrážok, všetko ostatné. Môžeme byť veľmi rýchle v situácii, v ktorej potraviny budú cennejšie ako všetko ostatné, ako počítače, autá, čokoľvek iného, čo dnes chápeme ako luxusný tovar. No a samozrejme je tu ďalšia zásadná výzva. Pokiaľ chceme dosiahnuť princíp homeostázy, ktorý je jedným zo základných princípov a primárnych smerníc prírody, znamená to, že musíme dosiahnuť rovnováhu dovnútra systému a rovnováhu systému a prostredia. Ak rovnováhu systému a prostredia, mali by sme sa zamyslieť na to, či dnešné technológie nie sú darom univerza k tomu, aby sme túto novú rovnováhu dosiahli. Dnes všetci hovoria o smart cities. Smart cities sú však len smart mesta. Zoberme Slovensko. Väčšina sídel je v dedinskej podobe. Budú to aj smart dediny, inteligentné, ktoré budú fungovať ako nový princíp osídlenia a života v priestore? Alebo to budú len smart cities? Ak to budú smart cities, ako pôjdu? Pôjdu do výšky? Do šírky? Budeme búrať dnešné mesta, pretože si povieme, že to nové mesto inteligentné musí byť iné, nové, atraktívnejšie a tak ďalej? Alebo budeme pokračovať s transformáciou existujúcej zástavby pri všetkých nevýhodách, ktoré ona sama o sebe obsahuje? Veď zoberme len úvahu o tom, koľko miest postavilo svoje nové štvrte na záplavových územiach a dnes sme prekvapení, keď každý rok ich postihujú záplavy na jar a na jeseň. Zoberme ďalšiu vec. Dnes staviame budovy, ktoré sú svojím spôsobom a priori určené, síce na jednu stranu ako inteligentné, ale sú porušením prírodných princípov. Najjednoduchšie spôsoby napríklad ochrany alebo zateplovania je predsa príroda sama. Zelené strechy, vytvorenie mikroklímy okolo budov pomocou rastlín, stromov, vytvorenie úplných oáz života, ktoré môžu využiť všetky dary, ktoré nám príroda poskytuje. Ale my radšej sa vrhneme na sklo, betón, hliník a tak ďalej, pretože vyzerajú atraktívne, nemusíme sa o ne starať a vlastnú pohodlnosť premietame nielen do produkcie tovarov, ktoré majú spohodlniť náš život, ale premietame aj do pohodlnosti vlastného bývania, vlastného žitia, vlastného prostredia. Na čo by som riešil problémy so zavlažovaním zelených striech, zelených stien, keď je predsa jednoduchšie použiť termické materiály, ktoré budú odrážať energiu, udržiavať ju vo vnútri a iným spôsobom zásadne riešiť všetko to, čo je okolo nás. No a pozrieme sa aj na ďalšiu zásadnú skutočnosť. Sme v situácii, v ktorej už dnes môžeme povedať, že zdroje budú obmedzené. Ak nezmeníme situáciu a pohľad na čerpanie prírodných zdrojov, nie je dôležité, koľko zdrojov dodatočne objavíme. Objavíme v podobe kovov, v podobe vzácnych surovín, v podobe vody. Ale dôležité je zamyslieť sa nad tým, akým spôsobom pracuje dnešná civilizácia so zdrojmi. A z tohto hľadiska si musím položiť jednu zásadnú otázku. Dnes sa diskutuje o letoch do vesmíru. Súkromné rakety by mali letieť na Mars, na asteroidy. Mali by sme tam čerpať suroviny. Ale ako chceme ísť do vesmíru, ak sme nevyriešili neschopnosť vlastnej civilizácie tu, na Zemi, dosiahnuť rovnováhu vývoja? Z tohto hľadiska by sme si mali najskôr urobiť poriadok my sami tu doma a s úctou pozerať na vesmír a jeho fantastické vlastnosti a ísť tam ako pozorovatelia, nie ako dobyvatelia, drancovatelia, ktorí chcú získať dodatočné zdroje pre život na Zemi. No a pozrieme sa na ďalšiu vec. Smart cities. Smart cities znamenajú nielen obrovskú sústavu senzorických systémov rozmiestnených v priestore, ktoré sledujú 24 hodín denne všetky dimenzie nášho ľudského života. Ale smart cities môžu byť aj odrazom, zrkadlom nelogičnosti našej vlastnej civilizácie. Toho, akým spôsobom nelogicky žijeme, ako sa presúvame, ako míňame potraviny, ako míňame čas, ktorý je nám nadelený k pobytu na planéte. A my ho trestúhodne plýtvame na nezmyselné činnosti, ktoré nemajú žiadnu logiku ani pre nás, ani pre budúce generácie. Z tohto hľadiska naozaj, ako keby technická civilizácia súčasnosti nastavila zásadné zrkadlo logičnosti tejto spoločnosti. Ak táto spoločnosť je nelogická, myslíme si, že ju vyrieši umelá inteligencia za nás, alebo je len umelá inteligencia znova nástroj, zrkadlo, ktoré nastaví nelogičnosti tejto spoločnosti. V Smart Cities není predsa diskusia o tom, ako optimálne využijem parkovacie miesta, alebo akým spôsobom zrýchlim pohyb obyvateľov v aglomerácii. Smart Cities je o tom vrátiť logiku myslenia dovnútra našej spoločnosti a dovnútra vlastného mesta, vlastnej dediny. A osobne si myslím, že Smart Cities není otázka len miest.
Smart predsa môže byť aj dedina. Smart môže byť aj malá usadlosť. Smart môže byť všetko to, čo človek umiestňuje do prírodného prostredia. Ale v takom prípade musíme splniť tri základné podmienky. Prvou podmienkou pozrieť sa na všetky technológie ich účinnosti komplexne. To znamená nevybrať len pozitívne veci, ale uvedomiť si aj rizikové alebo prípadné záporné stránky technického riešenia. Druhá vec, musíme sa pozrieť sami na seba. Sme ochotní prijať vlastnú zodpovednosť za prostredie, v ktorom žijeme a využívajúc technológie dosiahnuť stav doslova homeostázy nás samých voči prostrediu. A tretia otázka. Chceme si o týchto veciach hovoriť pravdu? Alebo budeme využívať selektívne informácie, ktoré majú len podporiť našu vlastnú utkvelú predstavu, ktorú sme si už dopredu vytvorili a a priori ju budeme presadzovať za každú cenu. Musíme si uvedomiť jedno. Príroda je skutočný vládca, nie človek. Po druhé, sme len súčasťou prírody, sme jej jedným z výhonkov na strome života. Tretia vec. Musíme si uvedomiť zásadnú skutočnosť, že ľudská spoločnosť zatiaľ bola vždy postavená na drancovaní prostredia, v ktorom žila. Ale ak my sme sa mali civilizačne posunúť a dostali sme do ruky technické nástroje, mali by sme byť skôr správcami prírody, obdivovateľmi prírody, ktorí chápu jej zložitosť, ale aj vyváženosť. Pozrime sa na dve primárne smernice, ktoré vládnu v prírode. Prvou je dynamická rovnováha, ktorá znamená, že vždy každý, kto porušuje rovnováhu, skôr či neskôr na toto porušenie doplatí. Príroda obnoví rovnováhu i za cenu obetí. Vo vzťahu k ľudskej spoločnosti by to mala byť zásadná otázka zmysluplných a zbytočných obetí. Ak chceme kľudne obetovať milióny príslušníkov ľudskej rasy, pretože sme nepoučiteľní, prosím, urobme to, ale so všetkými dôsledkami. Druhá smernica je to princíp kvalitatívnych skokov. Kvalitatívne skoky, ktoré znamenajú, že jednotlivé zmeny v prostredí, v prírode a v spoločnosti neprebiehajú pomaly, plynule, v rozmeri desiatok alebo stoviek rokov. Všetky analýzy za posledných 12 000 rokov veľmi jasne ukázali, že tieto zmeny prebiehajú v krátkych intervaloch, roku, niekoľkých rokov. Dochádza k zásadnej kvalitatívnej zmene, ktorá deštruuje starý systém, vytvára základy nového systému a tento nový systém postupne obnovuje dynamickú rovnováhu budúcnosti. Uvedome si, že tu boli aj civilizácie pred nami, ktoré doplatili na nepochopenie tohoto poznania. A chceme byť znova neomylne hlúpi a budeme opakovať tento omyl aj v ďalšej situácii? Alebo si nechceme uvedomiť, že tie civilizácie predtým mali jednu zvláštnosť. Vždy sa týkali časti planéty Zeme. Dnes sme v situácii, v ktorej hovoríme o celoplanetárnom procese a nemáme kam uísť. Nebudeme môcť všetci uísť na Mars a preniesť tam všetky zlozvyky dnešnej spoločnosti. A pozrieme sa aj na otázku Smart City z ďalšieho uhla. Sme ochotní vzdať sa a odkryť svoje súkromie? Odkryť to, čo je v každom z nás? A niekto to nazýva Dr. Jekyll a Dr. Hyde. Chceme si skutočne otvorene priznať, že dnes mnohí ľudia žijú zo zla a robia zlo? Ale predsa títo by nemali určovať smer a vývoj spoločnosti. Mali by ho predsa určovať ľudia, ktorí chápu súvislosti vecí a ktorým ide skutočne o verejné blaho. Vrátiť politiku tam, kam patrí. Službe ľuďom, službe komunity. No a teraz sme v takej zvláštnej ďalšej polohe. Na jednej strane hovoríme, že máme fantasticky technickú vyvíjajúcu sa civilizáciu. Každý rok sme prekvapení novým objavením, objavou technických riešení a tak ďalej. Ale rovnako sa vyvíja aj človek a spoločnosť, ktorú ľudia tvoria. Uvedomuje si tú zásadnú zmenu zodpovednosti za seba i za prostredie a planétu. Uvedomujeme si, že vlastne my sami sme skutočne to, čo literáti nazvali deti Zeme. Ak sme deti Zeme, máme právo vraždiť vlastnú matku svojimi nelogickými a sobeckými skutkami. No a tu sme u toho krásneho triangla, ktorý by mal platiť pre všetkým ako východisko Smart Cities. Mali by sme nájsť spoločný cieľ, ktorý nás jednotí. Chceme žiť v prírodnom prostredí a v krásnom meste vhodnom na život. V krásnom mieste vhodnom na život. Po druhé, musíme si začať dôverovať. Dnes dôvera je pomaly najcennejší tovar, je vzácnejšie ako zlato, pretože dnes, bohužiaľ, máme filozofiu, v ktorej ja musím dobehnúť suseda. On sa pokúsi dobehnúť mňa, my dvaja sa pokúsime dobehnúť ďalšieho. Ako keby dobehnutie druhých znamenalo navýšenie názvu bohatstva bez ohrozenia rovnováhy tých iných. A tretia rovina, tá najzložitejšia. Dnes sme sa zvykli odvolávať na vedu, ale skúsme si pozrieť kritickú analýzu vedy. Hľadá pravdu, hovorí pravdu,
hovorí pravdu i za cenu ohrozenia tých, ktorí ju hovoria? Alebo už je ochotná a poplatná mocenským zájmom, financiám, grantom, prebendám, všetkému tomu, čo vytvára mediálne pozadie úspešného vedca? Ale ak nebudeme hovoriť pravdu, nikdy sa nezamyslíme nad situáciou, nikdy nebudeme hľadať riešenia tejto situácie. A ak ich nebudeme hľadať, tak ich nájde niekto iný za nás a nebude milosrdný k ľudskému rodu a tie riešenia použije bez ohľadu na rozsah obetí, ktoré to bude stáť ľudský rod. Môžete argumentovať tým, že doteraz vždy ľudský rod prežil. Prežil výbuchy supervulkánov, klimatické zmeny, glaciál, interglaciál a tak ďalej. Ale ak sme rozumný človek, mali by sme si uvedomiť, že vždy bola cenou počet a rozsah obetí, ale nie normálnych obetí, zbytočných obetí. A v tomto kontexte sa pozrieme na dnešnú spoločnosť a všetko to, čo nám technicky ponúka. To smart mesto môže byť geniálne v tom, že vyvažuje spotrebu energií i množstvo odpadu, vyvažuje potrebu potravín i množstvo vody, ktorú recykluje, vyvažuje a vyrovnáva pohyb vo vnútri aglomerácie, pretože má k tomu moderné technológie, zmysluplne dáva náplň života každému človeku, pretože zmysel života sa skôr či neskôr stane fundamentálnou otázkou pre každého. Dnes sa nad ním zamýšľajú iba ľudia vo vysokom veku, pretože majú krátky čas pred sebou. Ale zmysel života je predsa rovnako významný a možno významnejší aj pre mladých, ktorí majú pred sebou celý život. A k tomu pristupuje posledná dimenzia smart. Technológie smart sú len barličkou, len technickou pomôckou. Nie geniálnym riešením, ktoré za mňa všetko vybaví. Pretože ľudstvo si dnes začína zvykať veľmi intenzívne na pohodlie. Nemusíte cvičiť, prehľadnete pilulku štíhlosti. Nemusíte sa zamýšľať nad životom, prehľadnete pilulku šťastia. Nemusíte sa zamýšľať nad tým, čo produkujete, prehľadnete pilulku optimalizácie vzťahu vás a prostredia. Je to pohodlné, nemusíte vynakladať energiu, je to anonymné, nemusíte sa zamýšľať nad dôsledkami svojich skutkov. No a samozrejme, to pragmatické, ekonomické, vždy na tom niekto zarobí. Je to teda výhodné. Ale predsa ľudský život není postavený na lenivosti a pohodlí. Aj keď sú cynici, ktorí tvrdia, že celý technický rozvoj je založený na tom, že človek je lenivý a chce si ešte zlenivejší život. No a samozrejme, vezmite do úvahy takú prostú vec. Všetci hovoria o emisiách, o tom, ako musíme obmedziť odpad, ako musíme obmedziť všetko ostatné. Skúsili ste sa niekedy zamyslieť nad tým, koľko je okolo vás zariadení, ktoré generujú teplo? A to teplo znamená zásadný dopad na prírodné prostredie. A znamená to nielen komínový efekt nad mestskými aglomeráciami z betónu, ale znamená to, že aj vaše počítačové servere generujú obrovské množstvo tepla. Že ho nevidíte a chladíte to v chladiacich vežiach, je druhá stránka. Zoberme si poučenie z toho, čo už sa dnes ukazuje u technológií blockchain alebo bitcoin. Kde energetická spotreba počítačov a riešenie týchto počítačových riešení je tak gigantická, že vytvárajú doslova ostrovy extrémneho tepla v prírodnom prostredí. No a samozrejme musíme hovoriť aj o tom, že kľúčovým parametrom budúcna nie je technológia smart, ale poznanie architektúry súvislosti. Ak totiž chcete zaviesť elektromobilitu, tak musíte vedieť nielen pozitívny fakt, že ten elektromobil je jednoduchší, nemá toľko pohyblivých častí, konštrukcia je jednoduchšia, má nešťastnú batériu, ktorá je úložiskom dát a ktorá je ťažko recyklovateľná. Ale na druhej strane musíte aj vedieť, že niekto tú energiu musí vyrobiť, že ten elektromobil bude rovnako stáť dopravný zápchať ako akékoľvek iné fosílne vozidlo, že ten elektromobil má plniť rovnakú úlohu ako napríklad autonómne vozidlo riadené počítačom, má vás dopraviť z bodu A do bodu B. A v tomto slova zmysle elektromobilita nebude len iným technickým prevádzkovateľom nezmyselnosti dnešnej individuálnej automobilovej dopravy, ale mala by byť varovaním a možnosťou vrátiť sa ku koreňom, ku zmyslu dopravy, prepraviť vás z bodu A do bodu B. V takom prípade musíme sa zamyslieť nad tým posledným, kľúčovým, na čom bude stáť celá stratégia zrozumenia ľudskej spoločnosti aj Smart Cities. Všetko má byť riadené profitom a ziskom za každú cenu bez ohľadu na systémové dôsledky? Alebo tu nejde o profit,
ale ide o vytvorenie podmienok pre každého jednotlivca spoločnosti, aby mal plnohodnotný, kvalitný, zdravý a dlhý život. Aby ekonomika bola nie naháňaním sa za HDP, ale aby vytvorila podmienky pre kvalitný život každého z nás i všetkých ostatných v budúcnosti. Aby technika nebola nástrojom profitability, pretože predsa každý dokonalejší výrobok musí byť drahší a musíme ho rýchle obmeniť a tak ďalej. Ale aby bola len nástrojom nájdenia novej rovnováhy medzi človekom, ľudskou spoločnosťou a prírodou. V takomto kontexte, ak nebudete mať božské povýšenie zisku za každú cenu ako hlavný cieľ nášho snaženia, naraz objavíte úplne nový svet. Svet, ktorý nie je stiahnutý do prokrustova lože tvrdenia ziskovosti a konkurencieschopnosti, ale svet, ktorý je naozaj priateľsky otvorený voči človeku, otvorí tú náruč voči človeku a dá mu možnosti. Tie možnosti preto zdôrazňujem, lebo človek, informácie i možno táto konferencia má urobiť jediné. Nebude presviečať, vtláčať vlastné myšlienky všetkým ostatným na silu do hlavy. Má jedinú úlohu. Dať informácie k rozhodnutiu. Rozhodnúť sa musí každý sám. Keď prednášame na týchto konferenciách s kolegami, vždy zaznie záverečná otázka. No a čo môžem urobiť ja sám, ak tí ostatní sú takí, akí sú? Odpoveď je veľmi jednoduchá, priam geniálne prostá. Skúste začať všetci sami od seba. Zamyslite sa nad vlastným životom, nad jeho cieľom, nad tým, ako sa správate k ostatným, ako sa správate k prírode. A pokiaľ sa nad tým zamyslíte, naraz zájdete obrovský zdroj poučenia. V tom, že to univerzum, alebo ako to chcete nazvať jedno, vám celý život dávalo možnosti, dávalo šance k rozhodnutiu. Že ste ich zatiaľ úspešne míňali a volili ste najhoršie možné riešenie, neznamená, že ste nepoučiteľní. Znamená možno len to, že ste nemali dosť informácií ku plnému pochopeniu dôsledkov svojich rozhodnutí. A tá informačná technika, ten digitálny svet má jednu fantastickú vec. Môžete vytvoriť digitálny model budúcnosti a na ňom modelovať dôsledky svojich rozhodnutí. Neberie vám to vašu vlastnú schopnosť sa rozhodovať, ale vytvára vám možnosť ovplyvniť a zmeniť vlastný život aj vlastný vývoj. Jeden z najgeniálnejších modelov budúcnosti totiž nebude to, čo dneska oslavujú všetci vo väzbe na Smart Cities. Bude to niečo nové, čo sa objaví v priebehu niekoľkých rokov a bude znamenáť nasledovné. Môžete vytvoriť model budúceho mesta s jeho pozitívnymi a negatívnymi stránkami, so začlenením ľudí dneška do toho modelu. Ale možno sa to tým ľuďom nebude páčiť, pretože to bude informácia a zodpovednosť. Bude to rovnováha práv a povinností. A takáto filozofia sa nemusí každému páčiť, lebo dnes hovorím len o právach. Právach človeka voči prírode, právach človeka voči spoločnosti, o právach človeka voči ostatným, ale príroda je vždy založená na rovnováhe práv a povinností, zodpovednosti za svoje skutky. No a v tomto kontexte informácie, ktoré odznievajú, by mali byť vlastne námetom na to, aby sme sa rozhodovali informovane a teda kompetentne. Digitálny svet a smart technológie umožňujú modelovať dôsledky našich rozhodnutí. A ak v situácii, v ktorej máme možnosť modelovať naše rozhodnutia a ich dôsledky a máme informácie o voľbe a my zostaneme zabotenovaní vo vlastnej hlúposti, tak potom naozaj vzniká potom tá posledná otázka. Má právo človek devastovať túto planétu alebo má právo táto planéta človeka ako slepú vývojovú uličku ukončiť? So všetkými dôsledkami, ktoré z toho vyplývajú. A tento zdrojovo mysliaci prístup by mal byť základom budúcnosti. Tu nehovoríme o tom, či podporujeme Pikettyho pohľad na iný rozvoj marxizmu, či hovoríme o ultraliberálnych ekonomických koncepciách čikárskej školy, či hovoríme o tom, čo sa dnes stáva ako nový mainstream, matematické modelovanie v ekonomii. My hovoríme o inom. Hovoríme o tom, ako nájsť nový modus vivendi medzi ľudskou spoločnosťou, jej jednotlivými členmi a prostredím, v ktorom tá spoločnosť funguje. Je to nesmierne zložité a nesmierne ťažké. Ale ak nájdeme odpovede, možno aj provokatívne, na otázky, ktoré som uviedol, tak možno pochopíme, že Smart Cities je nástroj. Ale nástroj pre nás samých. My ten nástroj budeme držať v rukách. To, čo s tým nástrojom urobíme,
už bude závisieť na nás samých. Ďakujem.